Kresťania na teológie pre svoju vieru. Postavme sa za prenasledovaných a utláčaných. Potrebujú nás. 300 miliónov kresťanov trpí pre svoju vieru. 11 kresťanov zomrie pre svoju vieru Krista. Každý deň. 75 útokov s náboženským motívom sa deje na kresťanoch. Červená farba ako symbol mučeníctva upozorňuje na prenasledovanie a diskrimináciu kresťanov. 22. novembra sa chrámy a monumenty rozžiara na červenom a celý svet sa spojí v modlitbe. Buďte pritom aj vy. Kresťania sú najviac prenasledovanou náboženskou skupinou na svete. Až 300 miliónov kresťanov na svete trpí pre svoju vieru. Prenasledovanie a útlak kresťanov dnes vo viacerých častiach sveta dosahuje úroveň genocídy. O tom, že kresťania sú najviac prenasledovanou náboženskou skupinou na svete, sa hovorí málo alebo vôbec. V skutočnosti až každý 7 kresťan žije v krajine, kde čelí útlaku pre svoje náboženstvo. Prenasledovanie kresťanov má mnoho podôb. Tam, kde sú kresťania menšinou, je sloboda vierovyznania často len vetou na papieri. Zažívajú obmedzenia, nespravodlivosť, diskrimináciu, práci či v škole. Kvôli svojej náboženskej príslušnosti zažívajú tiež nesmiernu núdzu a existenčnú krízu. Každý deň zomrie kvôli svojej viere až 11 kresťanov. Toto číslo je v niektoré roky radikálne vyššie. Napríklad, ak prebieha násilná občianska vojna či cielené plienenie, kedy ich zomierajú 10 000. Mnohí kresťania položia život v snahe zachrániť iných, keď strážia kostoly pred teroristami či chránia svoje rodiny. Bohužiaľ, v niektorých krajinách sú bežné priame útoky extrémistov na kresťanské komunity. Situácia sa nezlepšuje. Štatistiky nadácie ACN ukazujú, že 70% nábožensky motivovaných útokov je namierených proti kresťanom. $4,9 miliardy ľudí na svete žije v krajine, kde je porušovaná sloboda vierovyznania. 61 krajín zo 196 krajín sveta porušuje náboženskú slobodu. 1,5 miliardy ľudí je vystavených islamistickému extrémizmu v 21 krajinách. Stav náboženskej slobody vo svete. Správa o stave náboženskej slobody vo svete 2023, ktorú vypracovala pápežská nadácia ACN Pomoc trpiacej cirkvi, konštatuje, že sa v takmer každej tretej krajine sveta objavujú závažné porušenia práva na náboženskú slobodu. Správa analyzuje, do akej miery sa základné ľudské právo na náboženskú slobodu rešpektuje vo všetkých 196 krajinách sveta, a to vo vzťahu k všetkým náboženstvám a náboženským smerom.
Vo svete, kde sa rozličné formy modernej tyranie snažia potláčiť náboženskú slobodu alebo zredukovať ju do subkultúry bez práva vysloviť verejne svoj názor, či využívajú náboženstvo ako zámienku pre nenávisť a brutalitu. Je nevyhnutné potrebné, aby ľudia z rozličných náboženských tradícií spojili svoje hlasy pri volaní po pokoji, tolerancii a rešpektovaní dôstojnosti a práva iných. Pápež František. Ešte raz si pripomenieme červenú stredu. 300 miliónov trpiacich kresťanov potrebuje našu pomoc. Červená farba je mučeníkov. Na červenú stredu si celý svet pripomína ľudí, ktorí sú prenasledovaní pre vieru. Chceme, aby aj Slovensko bolo krajinou, ktoré záleží na dôstojnosti každého človeka. Aby sa aj u nás rozšírilo povedomie o skutočnom utrpení mnohých nevinných ľudí. Môžeme sa aj my zapojiť. Zapojte sa 22. novembra aj vy. Ozvite sa nám, ak potrebujete propagačné materiály na info@acnslovensko.org. Pošlite nám informácie a fotografiu z vašej aktivity. Ak sa nemôžete zapojiť, zvážte prosím podporu Červenej stredy ľubovoľným darom. A môžeme sa zapojiť takým spôsobom. Zapojiť sa môžete ako jednotlivec, rodina, spoločenstvo, farnosť i obec. Nasvietite červeným svetlom kostol, významnú budovu, stavbu či pamätník vo vašej obci. Usporiadajte spoločnú liturgiu či modlitbové stretnutie s úmyslom za prenasledovaných. Súkromne spomnite za prenasledovaných. Šírte informácie o Červenej strede medzi svojimi známymi. Aj v našej farnosti bude svätá omša. V stredu môžete aj prísť. Takže mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Modlitba za trpiacich kresťanov. Nebeský Otče. Prinášame dnes pre Tvoju tvár tých, ktorí ťa nemôžu slobodne vyznávať a trpia z lásky pre Tvoje meno. Prosíme ťa za našich bratov a sestry v Sýrii, ktorých vlast je zmietaná vojnou a chudobou a oni sú nútení zanechať svoje domovy. Modlíme sa za veriacich v Nigérii, kde sú kresťanské dediny vyhľadzované a ženy zotročované extrémistických militantmi. Vypočuj volanie svojich detí v Mozambiku. S prázdnymi rukami utekajú z provincie Cabo Delgado, kde im hrozia únosy a smrť a ich kostoly a domy sú demolované. Zhľadni na Libanon, ktorý čelí obrovským krízam a napriek tomu sa snaží poskytovať útočisko utečencov z iných krajín. Daj im každodenný chlieb. Navštív svoj ľud Iraku, ktorý sa pomaly vracia späť na
ninivské pláne. Pomôž im znova vybudovať domy, ktoré stratili v ohni nenávisti. Prosím ťa za tvoje deti v Pakistane, aby už nemuseli trpieť hrozby únosov, trestov smrti a sexuálneho zotročovania, pretože milujú svojho spasiteľa. Daj útechu všetkým na celom svete, ktorí trpia núdzou alebo sú rozličnými spôsobmi utláčaní pre svoju vierovyznanie. Pokorne ťa prosíme o bezpečnosť, spravodlivosť a slobodu pre všetkých tvoje deti. Pán bude utlačenému útočiskom, prírodným útočiskom, v časoch súženia. Na teba sa spoľahnú tí, čo tvoje meno poznajú. Veď ty, Pane, neopúšťaš tých, čo ťa hľadajú. Žalm 9, 11. Oče náš, ktorý si nebesie, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, odpusť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom, neved nás do pokušenia, zbav nás zlého. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, vždycky na veky vekov. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.